Keď si zoberieme, čo vlastne znamená sebavedomie, čo vlastne znamená schopnosť riešiť problémy, čo vlastne znamená náš stav úzkosti, alebo náš stav depresie, alebo náš stav smútku. Hej? Čo to vlastne v podstate znamená? Dá sa to voľne pochopiť aj tak, že my v podstate nekonáme. Nekonáme. Nepoviem, že nič nerobíme, alebo že sa nesnažíme, ale nekonáme. Pretože častokrát práve ten kľúč a to riešenie týchto stavov a týchto vecí spočíva v tom, že my začneme naozaj reálne konať. Everything changes. Nedávno ma v tejto súvislosti napadol taký súvis s filmovou postavou Forresta Gumpa. Viem, že je to pre niektorých ľudí možno úsmevné, ako ma toto napadlo, ale na druhú stranu, keď som si niekoľkokrát som už videl ten film a vždy som si pri ňom uvedomil niečo iné a keď som nastúpil moju novú cestu životom, tak samozrejme vystali vo mne aj také otázky typu, či som dostatočne sebavedomý na to, aby som sa dokázal postaviť pred kameru, či som dostatočne sebavedomý na to, aby som dokázal do nej rozprávať, či budem už navždy pociťovať úzkosti, ktoré som pri tom pociťoval. Spočiatku to samozrejme tak bolo, pretože som neustále v hlave riešil práve tento koncept tej mojej minulosti, ktorý som si vo svojej podstate vytvoril ja sám. Na základe mojich skúseností a vedomostí a praxe som si vytvoril koncept, že mám myšlienky také, aké mám, že mám konanie také, aké mám, že jednoducho ja nemôžem vystupovať pred ľuďmi, pretože sa tam budem potiť, budem nervózny a napriek tomu dnes robím to, čo robím. Napriek tomu dnes ľuďom sa snažím ukázať práve tú cestu, ako to možné je. No a práve preto aj dnes som sa rozhodol natočiť toto video v súvislosti práve s tým Forrestom Gumpom a s tým, že si treba niekedy len uvedomiť to, že naozaj človek potrebuje jednoducho konať. Tak ako to robil ten Forrest. Nerozmýšľal príliš nad vecami. Hej? Ja zase nechcem, aby z toho vzniklo niečo, že ideme do všetkého po hlave. Ale niekedy je to fajn. Niekedy je to fajn naozaj bez dlhého premýšľania jednoducho si povedať fajn, idem to spraviť. Premyslím si, zastavím sa, premyslím si a idem to spraviť. Ako ja dneska, keby som špekuloval nad týmto videom týždeň, tak došpekulujem sa len do toho stavu, že budem viacej a viacej z toho nervózny, pretože budem stále, neustále meniť možno ten koncept, upravovať, nebudem s tým nikdy spokojný. Ale takisto nie je ani úplne dobré sa postaviť pred tú kameru a začať vám rozprávať len tak svoje myšlienky, pretože to bolo práve vidieť mojich videách, ktoré som robil z počiatku, kedy tam bolo samé a tak ďalej, pretože potom to človek hľadá tu, ale ono to tam nie je, lebo to nie je pripravené. Ale keď už samozrejme nejaká prax, proste jednoducho človek sa naučí konať, tak samozrejme postupom času sa dokáže naučiť aj improvizovať, dokáže sa naučiť jednoducho naozaj prísť, povedať to svoje a ísť preč. A o tom je to konanie, kedy ja takisto som mohol žiť v tých konceptoch a premýšľať nad tým, ako mávam úzkosti, aký som človek, ako sa bojím vystupovať, ako sa bojím toho, čo si o mne budú mysleť druhí ľudia a podobne. A aký som človek, ktorý má jednoducho nízke sebavedomie. A v súvislosti s tým Forrestom Gumpom ma to napadlo práve preto, že už som sa v minulosti snažil vám to podať tým štýlom, že keď naozaj vyrastiem, chcel by som byť tým malým chlapcom. Už som nejaké tieto videá alebo nejaké takéto myšlienky už prezentoval. A v tomto súvisle, v tomto kontexte nám to napadlo presne to isté. Kedy naozaj tá filmová postava toho Forresta
ona v podstate v určitých oblastiach vôbec nedospela tá postava, hej. Ona naozaj ten človek zostal častokrát sa pozerať na tom, na ten svet proste tými svojimi detskými očami, tým svojim detským myslením. A to je niekedy naozaj veľmi dobre. Pretože ja keď sa pozriem na túto situáciu ako malé dieťa, ja to častokrát hovorím, keď som sa učil bicyklovať, neriešil som žiadne sebavedomie. Nič tam takého proste nebolo. Tam nebolo moje ego, ktoré ma presviečalo, Majo, ale ty na to nemáš. Ty sa na to vykašli, pretože tam za rohom bude nejaká suseda alebo sused a budú sa ti smiať, keď z toho bicykla spadneš. Budú sa ti smiať, že tam máš pomocné prídavné kolečka. Budú sa ti smiať, pretože oni napríklad nedosiahli tento cieľ, nedosiahli ten cieľ, že sa naozaj reálne naučili na tom bicykli jazdiť a práve aj preto ťa budú od toho odrádzať. Budú ti hovoriť, aké je to veľmi ťažké, aké je to náročné. A ty, keď to všetko toto dáš do hlavy, tak proste sa na tom bicykli nenaučíš nikdy. Ale nič tam takého to nebolo. To nás naučí naozaj neskôr až život, až naša taká, by som povedal, pomyselná prax v tomto smere. Prečo niektorí ľudia vôbec neriešia, že sú sebavedomí? Prečo niektorí ľudia naopak sú sebavedomí až príliš? Prečo ich ovládlo to ego natoľko, že proste je s nimi na nevydržaný? Hej? A toto zase, ja nechcem, aby ste to brali v tomto koncepte, že sa vám snažím povedať, že na všetko kašlite a že vy ste najlepší na svete. Ja tým chcem práve povedať to, že na už takéto kaučovské reči jednoducho prestali baviť v tomto smere, pretože som zistil, že vďaka tomu, že ja sa budem dennodenne hecovať a poviem si, aký som ja skvelý, aký som ja namakaný, aký som ja sebavedomý, ale pritom tu vnútri to nie je pravda a zase idem len sám proti sebe a zase len ja sám sebe škodím. Preto chcem, aby ste si uvedomili, že niekedy je naozaj dobré sa len zastaviť, zamyslieť a konať. Hej. Pretože bez toho konania je to proste absolútne k ničomu všetko. Hej. A keď som už spomenul napríklad tú kaučovskú zónu, tak samozrejme niekedy je dobré sa ako tak povzbudiť. Hej. To je samozrejme super. Ale čo hovorím, že nedá sa, alebo veľmi ťažko sa tým liečia bolesti duše, veľmi ťažko sa tým liečia úzkosti. Veľmi ťažko sa tým rieši to samotné sebavedomie, pretože ja nedokážem vyriešiť sebavedomie tým štýlom, že si poviem, aký som namakaný a pritom vnútri cítim, že som úplne na hovno a že som k ničom. Jednoducho to takto nevyrieším. Je to stále len niečo, čím sa ja klamem. Ale keď sa zamyslím nad tým smerom, ako naozaj ten Forrest, ako malý chlapec, že proste chcem toto ísť robiť, nejedno, čo si o tom myslia tí druhí, ja to chcem ísť robiť. A spočiatku, samozrejme, človek aj cíti, že je nervózny, cíti, že tam je tá úzkosť a podobne, ako bola aj v minulosti, ale časom pochopí, že len potrebuje zastaviť tú platnu tej minulosti. Hej. A Forrest mal obrovskú výhodu v tom, že on tam mal tých platní tej svojej minulosti veľmi málo a by som povedal, že on tam mal také pre neho prospešné tie platne. Hej. Kedy jeho nezastavovali tie platne v tom konaní a nezastavovali ho v tej činnosti, ktorú on chcel robiť. On keď sa rozhodol, že chce ísť kúpiť rybársku loď, všetci sa mu za to smiali, on ju kúpil. Dopadlo to tak, že sa z neho stal mega boháč, založil obrovskú firmu, skúpil strašne veľa lodí a urobil v podstate monopol na lov tých kreviet. Hej. A podnes deň, keď vidím niektoré tie scény, podnes deň sa na tom aj smejeme, pretože je to samozrejme úsmevné a ja chápem, hovorím, ten film je trošičku pritiahnutý za vlasy v mnohých oblastiach. Ale skutočne, keď si človek uvedomí, že ide o to, jednoducho naozaj sa zastaviť, zamyslieť a začať konať. Nech už je to akýkoľvek proste cieľ, akákoľvek vízia, tak nič nie je nesplniteľné, pokiaľ to naozaj vy vnútorne vnútri chcete. Rovnako ako ja, keď som dostanem otázku, ako som prekonal strach, ako som prekonal úzkosti, obavy z toho, že takto pred vami vystupujem. Hej? Že mi je ukradnuté, keď sa mi niekto za to smeje, že mi je ukradnuté, že ma niekto za toto hejtuje. Že mi niekto napíše alebo povie, no vieš čo, niekam si to strč a mňa toto absolútne vôbec tvoja tvorba nezaujíma. A ja vždy poviem, OK, je to v poriadku.
Ja nie som 100-eurová bankovka, aby som sa páčil všetkým. Ja som Majo a páčim sa sám sebe. A tak mi to stačí. Tak mi to vyhovuje. A už samozrejme sa našlo veľký počet ľudí, ktorým sa páčim, ale takisto aj veľký počet ľudí, ktorým sa nepáčim. A je to tak absolútne OK pre mňa. Pretože znova tá motivácia nie je o tom, že ja si tu liečím týmto nejaké mindráky. Tá motivácia je v tom, že ma to jednoducho napĺňa. Že som prišiel k tomu a zistil som hlavne to, že naozaj na to, aby človek si dokázal vyriešiť svoje stavy, svoje problémy, tak jednoducho treba konať, treba začať a treba konať. Treba sa rozlúčiť s tým neustálým myslením, analyzovaním situácií a jednoducho sa naštvať niekedy, áno, pretože je to potrebné, a konať. Tak, ako to robil Forrest. A možno aj s takým pohľadom, ako to robil Forrest. Možno treba nájsť pre seba takú hodnú kombináciu, kedy už je toho premýšľania nad tými situáciami proste príliš veľa a potom potrebuje vyhrať to malé dieťa a poď do toho. A poďme to urobiť. A nech to dopadne už akokoľvek. Nechaj toto video dopadne akokoľvek, tak proste chcel som to urobiť. Naozaj som to chcel urobiť. Dnes som sa chcel tu postaviť, tuto si dať telefón pred seba a povedať to, čo som povedal. Možno za hodinu by som si povedal, že možno som mohol povedať niečo iné. To je všetko OK. Ale dôležité je, že som konal, že som to urobil. A urobil som to tak, ako som to najlepšie vedel. A urobil som to tak, ako keď som bol malý chlapec a chcel som sa naučiť na tom bicykli. Pretože aj na tom bicykli som spadol, odrel som si koleno, poplakal som si, stal som, sadol som na ten bicykel znova a pokračoval som. Pretože som to chcel. Mal som jednoznačný cieľ a tým bolo naučiť sa bicyklovať. A dnes som mal jednoznačný cieľ natočiť toto video. Everything changes.